Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Čo vieme o Mojmirovi? Kto bol a skade prišiel? Okrem správy zo spisu o obratení Bavorova Korutancov nevieme o ňom vôbec nič. Tá správa znie takto. V priebehu toho času istý Pribina, vyhnaný Mojmirom, kniežaťom Moravanov nad Dunajom, prišiel k Radbotovi. Teda nič určité. Už vieme, že editor prameňov dejinám Veľkej Moravy Peter Radkoš v odvolávke na túto vetu uvádza: je to vlastne jediná a preto i veľmi dôležitá správa o vyhnaní Pribinu a jemu verných veľmožov z Nitrianska Mojmírom, kniežaťom Starej Moravy asi v roku 833. Tým sa vytvorili podmienky pre vznik väčšieho štátneho celku Veľkej Moravy. Tento jediný informačný prameň, aj keď jeden prameň žiadny prameň, stačí ako dôkaz vzniku Veľkej Moravy. Pritom už tiež vieme, že Johann Jakob Hofmann vo svojom diele Lexikon universale z roku 1698 odvolávajúca na olomouckého biskupa historika o 200 rokov staršieho Jána Dubraviusa pomenúva tento štát najprv Marotovým a potom Svätoplukovým kráľovstvom. Na českom portáli Palba.cz sa v súvislosti s Mojmírom uvádza toto. Bohužel před samotným aktem zjednocení Mojmirova a Pribinova knížectví nemáme o tomto vládci žádné dobové písemné správy. Napriek tomu mnohí v tom majú jasno. Mojmir prišiel a napadol Nitru z dnešnej Moravy, lebo o polstoročie neskôr sa Metod stal arcibiskupom moravským, preto teda muselo existovať mesto Marava, a kto si pod vplyvom doterajšieho výkladu našich dejín nenašincami dokáže čo i len predstaviť, že to mesto nebolo na dnešnej Morave? Historik amatér Marian Valášik je však presvedčený, že pozná mesto Moravu, Zlaté Moravce. Okolo roku 1000 sa inakšia Morava nikde nevyskytuje. Valášik dokonca kladie otázku, či bol vôbec Mojmír v Nitre. Z dobových prameňov poznáme len 3 mesta z tamtých čias a všetky ležali na východ od rieky Moravy, totiž Nitra, Bratislava a Devín. Žiadny Velehrad, žiadne Mikulčice. A práve Devín by mohol byť, podľa iných názorov, sídlom Malej Moravy, skade vládol Mojmír a po ňom Rastislav. Leží totiž pri ústi Moravy do Dunaja, podobne ako Ostrihom, po latinsky Grán, je pri ústi Hrona Gránu do Dunaja. Sú aj autori, ktorí kladú sídlo vládcu Veľkej slovenskej državy, známe dnes vlastne na želanie Čechov ako Veľká Morava, i arcibiskupa Metoda na východ od Nitry, z pohľadu Frankov za Nitru. Už sme spomenuli Zlaté Moravce, inou možnosťou je Banská Štiavnica a podľa Alana Dologa bolo sídlo tejto mocnosti dokonca v dnešnom Rumunsku. Už sme uviedli, že je veľmi pravdepodobné, že Mojmíra dosadili na územie na západ od rieky Moravy Frankovia, Nemci, podľa princípu divide et impera. A on nevstúpil do dejín ako tvorca tzv. Veľkej Moravy, ale iba Moravy, jej oddelením od Nitravy. Veď divide et impera. A až neskôr obe časti národa Slovenov, ktoré žili na oboch stranách rieky Moravy, nanovo spojil Svetopluk. Nemci zrejme našli Mojmíra medzi južnými Slovanmi, pre ktorých je typické zakončenie mena na mír, Ratimír, Zvonimír. Mojmír, ktorý mohol mať po odchode Pribinu z Nitry voľnú cestu k vybudovaniu ríše, zrejme nemal na to ani sily, ani pomyslenie. Bol v službách východofranského kráľa Ľudovita Nemca a len preto jeho ďalšie vládnutie mohlo byť obdobím pokoja, mieru, budovania ranofeudálneho útvaru a kráľovstva. Ako velebia Mojmíra tí, ktorí píšu, že o ňom nič nevedia.
A ak nie nejakej správy o tom, že by bol Mojmír viedol nejakú vojnu proti Frankom, tak to bolo zaiste len preto, že svojim susedom vychádzal ako vazal v ústrety. Uhrádzal Frankom poplatky a umožnil ich misionárom, aby na území, ktoré ovládal, šírili kresťanstvo. Klasický dejepis je pritom takmer idylický. Čítame, že v roku 846 Mojmír I pravdepodobne zomrel a na jeho miesto nastúpil, aj keď po nepokojoch, jeho synovec Rastislav. Aj Rastislava však na trón v bezmennom moravskom meste dosadili Nemci a vznik mohutnej ríše, nazývanej Veľkomoravská, ktorý sa pripisuje Mojmirovi, mohol naozaj zariadiť až ten, kto sa Nemcov, teda Frankom či Bavorom, postavil a vyrovnal, Svetopluk. V súvislosti so Svetoplukovým mestom Nitrou žiada sa uviesť, že má v dlhovekosti konkurenciu, o ktorej akosi nechceme vedieť. Peter Cengel, odborník na metalurgiu, vo svojej knihe Metód na Slovensku z roku 2015 cituje zo Zlatej knihy Banickej, ktorú vydali pri príležitosti návštev budúcich cisárov Jozefa a Leopolda v stredoslovenských banských mestách v roku 1766. Ako sa z archívov zistilo, objavili banskošťavnické bane v 6. alebo začiatkom 7. storočia po slávnom narodení nášho spasiteľa, tzv. Venedi, Sloveni alebo Góti v origináli Sogenannten Wenden Slavos oder Goten. Cengel cituje nemeckého autora Georgia Agricolu, svetovú autoritu v histórii baníctva a hutníctva, ktorý v knihe z roku 1556 uvádza, že banská činnosť v bani, Banskej Štiavnici, je dokázaná už v roku 745, v Kremnici v roku 770 a vo Zvolene v roku 795. Písomne doložené dátumy dotýkajúce sa Nitry z Ríšskych análov a Banskej Štiavnice sú vlastne rovnako staré. Z toho vyplýva, že najneskôr v polovici 8. storočia existovala Nitra ako centrum vlády a Baňa ako centrum baníctva a hutníctva, povedzme hospodárstva, kde sa spracovali drahé kovy. Nitra a Banská Štiavnica, dve písomne doložené najstaršie slovenské mestá, majú viac spoločného, ako si uvedomujeme. Nemci teda vedia o nás, čo my vedieť nechceme? Naše banské mestá na území Terra Baniensis založili Sloveni a existovali skôr ako najstaršie nemecké bane v meste Goslar a Freiberg. Znie to neuveriteľne. Začiatky baníctva u nás sú staršie o 200 rokov ako v Goslari a o 400 rokov ako vo Freibergu. Slovenské bane existovali dávno pred príchodom nemeckých kolonistov na naše územie a že teda ich neotvorili oni, Nemci, ale Slováci. Nemci na naše územie prichádzali až po roku 1000 a pozývali ich sem uhorskí králi ako hosti. Ale to je už iná história.